Teraz si predstavte novú elastickú košeľu. Môžete ju nosiť celý deň a pohybovať sa. Košeľa je stále pekná, rovná. To je vaša pokožka v 20-ke. Teraz si predstavte vyžehlenú bavlnenú košeľu, ktorá je po pár hodinách v práci pokrčená a musíme ju každý deň opakovane žehliť. To je vaša pokožka v 40-ke. Stratila skoro všetok elastín a ubúda kolagén. Naša žehlička je práve Botox, no vydrží našťastie viac ako jeden deň. Botox je blokátor prenosu na nervovo-svalovej platničke. To znamená, že mozog vydá signál na zamračenie, no ten neprejde na sval, ktorý ostáva nehybný. Pokožka na svalom tak zregeneruje a vyhladí sa. Botox teda žehlí vrásky. V hornej časti tváre je perfektným pomocníkom na vyhladenie vrásky hnevu, horizontálnych vrások na čele, stračích nôžok okolo očí či bunny lines na nose. V dolnej časti rieši najčastejšie vpáčenú bradu, zdvihnutie kútikov a fajčiarske vrásky. Efekt nie je definitívny. Sval sa časom znova aktivizuje a tým vzniká vrázka. Preto je Botox potrebné doplňať. Doba trvania efektu sa však stále predĺžuje. Moje klientky STA kliniky dôjdu často do štádia, kedy stačí aplikovať raz za rok. Potom sa hyperaktívny sval stáva hypoaktívnym, teda aj keď sa zamračiť vieme, náš mozog si odvykol daný sval používať a my si tak odbúrame nechcené zlozvyky. Napríklad aj škrípanie zubami. Ak máte obavy z Botoxu, rezervujte si online konzultáciu priamo so mnou pod videom.